ľudia, takže ak hľadáte nejaké dobré ceny, ako napríklad za... moment. Dobre. Ak hľadáte nejaké dobré ceny, tak dajte TTJP Market, tak ako, áno. A tam sú celkom v pohode ceny za nejaké rudy u mňa. A potom ešte u brata a už také nejaké veci. A no, moment, ešte toto niekde predávam nonky. Moment, tam prídem. To je brat predáva. Dobre, tuto Marko predávam nonky. Ak budete napríklad mať niekedy zájem, tak môžete kone prísť a kúpiť si. Takže a ešte môžete prísť do môjho lokálneho shopu, ktorý sa volá Truo Shop. A potom to máte ešte Truo Event, to keď budú nejaké eventy, farma, tam si môžete kúpiť nejaký obelnený raid, tam sa môžete na XP a kúpiť emeraldy za lacnejšie ako tuto. A Truo Shop, tak tuto je to taký taký ako menší marketing, ale tak nie je to marketing, ale také menšie. Takže určite choďte to navštíviť.